Skúsime teraz toto krátke opakovanie harmónií uzavrieť, keď sme spomínali nejaké sekvencie chromatické, čiže tie, vďaka ktorými opustíme tóninu. Tak môžeme hovoriť aj o akordoch z oblasti chromatiky. A nemusíme nevyhnutne opustiť tú tóninu. Hej? Čiže akordy z oblasti chromatiky obsahujú iné ako doškálne tóny. Napríklad, keď sa nám v C-dure objaví taký akord A cis E, tak on do tóniny nemôže patriť, lebo tónina C-dur cis nemá, ale môže sa vzťahovať napríklad k druhému stupňu, k DFA v tom C-dure a je to dominanta k tomu druhému stupňu. Na čo sú dobré? Zvyšujú harmonické napätie, ich rozvádzaním upevňujeme alebo oddialujeme tonálny priebeh. Radíme sem, čiže medzi tieto akordy oblasti chromatiky, najmä mimotonálne akordy, čiže to už ten príklad, ktorý som povedal, akordy, ktoré nepatria do tóniny, avšak sa vzťahujú na doškálne funkcie, napríklad dominantný, sú to väčšinou v tvare dominantného septakordu 2. stupňa, 7. stupňa, taktiež sledy mimotonálnych dominant alebo 2. stupňov a 7. stupňov. Akordy terciovej chromatickej príbuznosti sem patria. Oni nepatria do tóniny, ale majú s tónmi doškálnych funkcií spoločné tóny, sú navzájom príbuzné, related. Akordy s 3 citlivými tónmi sem patria, čiže alterované akordy, neapolský sextakord, lidický sextakord. Urobím si teraz taký príkladík, tu je taký príkladík, ktorý bude obsahovať nejaké akordy z oblasti chromatiky. Máme opäť určiť tóninu, harmonické funkcie a vypracovať horné hlasy generál basu. Posledný tón je G, prezvanie jeden krížik, zase je to G-dur, neviem čo s tým G-durom, či taký populárny. Dobre, mám prvá nota je tón G, nie je tam žiadne číslo, takže to je tónika. Druhá nota je tón As, 4-3, čiže viem, že 4-3, terc kvart akord je druhý obrad kvintakordu, základný tón hľadám o terciu nižšie. D. Som zistil, že je o 2 tercie nižšie základný tón. D, fis, as, C. Mám taký akord D, fis, as, C. As v G-dure nemám, avšak to D, fis, as, C je pôvodne zrejme D, fis, AC, čo je dominantný septakord v G-dure. S tým, že keď tú kvintu som znížil o pol tóna, dostal som, takzvané som ju alteroval, dostal som dominantný septakord, čiže toto bude dominantný terckvart akord, alterovaný, priatelia, alterovaný. G, opäť tónika. Tu mám takéto, že C, sextakord a 2 Bčka, sextu zníženú a sextu k tercii bez čísla sa viaže. Takže základný tón je terciu nižšie A, C, E. Keď doplním tieto posúvky, tercia od basu smerom nahor je znížená, čiže S, C, S a sexta A je znížená tiež. As, C, S. V G-dure takýto akord nemám. As, C, S. Ale viem, že na druhom zníženom stupni, a ak by bol durový ten akord, sa nachádza frigický kvintakord, ktorý sa v praxi objavuje najmä v tvare sextakordu. A toto tu, priatelia, je, prosím pekne, ten typ sextakordu prvého obratu frigického kvintakordu, ktorý voláme neapolský sextakord. Napíšem N. Čo mám ďalej? Ďalší sextakord H, čiže základný tón o terciu nižšie G, G, H, D. Áno, to je sextakord tónický. Tu nemám nič pre zmenu, iba C, to je subdominanta. Tu mám zase také, že 7, 5, B, D, fis, A, C, keďže 5, As, C, D, fis, As, C je dominantný septakord alterovaný. Dominantný septakord alterovaný sa mi rozvádza na 6. stupeň. Toto nič, to je prechodný melodický tón, neurčujeme. Tu mám cis, E, G, H by bolo, ale B mám znížiť, cis, E, G, B. Taký akord sa v G-dure nenachádza. Čo robím? No tak určite je mimotonálny. Nie je alterovaný, je zmenšený. Keď som zistil, že nie je v tónine takýto akord, nemôže byť nijak raz, ani alterovaný, ani neapolský, ani nejaký, cis, E, G, B. Zistujem jeho vzťah k tónu akordu nasledujúcemu. Nasledujúci akord je D, fis, A, čiže dominanta. Nie je tu žiadne číslo. Na 4. dobe sa má tejto dominanty stať septakord, dokonca sa aj alteruje. Čiže tu si napíšem, že toto je dominanta, ktorá sa potom na 4. dobe alteruje
A teda skúsim povedať, že to D fis A sa vie správať ako tónický kvintakord v D-dur. A teraz sa spýtam, či v tom D-dure na 7. stupni napríklad, lebo toto je, že poltón pod ním, hej, nemôže byť taký septakord, že cis EGB. A môže, ja zistím, že to je 7. stupeň v D-dur, takže ja toto tu, keďže ten D-dur prehodnocujem ako dominantu v G-dur, tak toto tu bude, prosím pekne, mimotonálny 7. stupeň k dominante. Hej, som určil. Dobre, tu mám ďalší akord G, G, H.